Čave za čauky, ja som Ready a vítam vás u mojho prvého let's playa z Minecraft. Ja viem, mám s kým ženy, ale ja to poriešim. Musím to poriešiť. Ale to je jedno, ale no nič, ideme hrať. To máme čestku bonusovú. Vylutujeme ju. No a ideme si hneď naťažiť nejaký stone, lebo to je to najhlavnejšie. To si robíš prdel, my sme na tomto sprostom ostrove nejako. Ježiši Maria. No ideme preč, jednoznačne ideme preč, jednoznačne. OK, vykraftíme si crafting table, hop. Hop. Takže toto tu, spravíme si krompáč. Hop. Počkaj, toto spravím si poriadok v inventári. Môj základný poriadok, takto. Krompáč. Teraz nájdeme nejaký stone. Tá Minecraftová hudbička proste v živote neomrzí. Tak. Hop a hop. Šup. OK, tak ja keď budem mať nejaké veci a niečo vyťažím, tak sa vrátim zatiaľ. Papa, ale nie čus. OK, na chvíľu som späť a teraz uvidíte kúzlo. Tada, to je kúzlo, čo? OK, a tak ešte raz crafting a ideme fuč z tohoto blbého ostrova. Jo, tak, máme posledné drevo, čo je sakramentne zlé. Hop, OK, a ideme asi týmto smerom. Šup. Tak ja keď dojdem na pevninu, sa vám ozvem zatiaľ čus. Netrvalo mi to ani 5 sekúnd, to je ten ostrov a to co je ono. Takže som to nemusel strihať, ale no to je jedno. Ne, ja ich chci tú moju loďku. Hop. Ne. Hop. Už som s tebou. Drevo! Juhu! OK, takže ho vyťažíme a navrhujem preskúmať to tu a potom sa ísť niekam zabývať, aby sme sa tým nemuseli potom nejako zaobstarávať. Ale dom si postaviť by bolo asi najlepšie do nejakého 5. Čo to treba, do nejakého 3. let's playu maximálne, alebo ja ho nájdem miesto a postavím za kamerou, alebo len nájdem miesto a teď. OK. Takže ďalší diel by mohol byť zo Stranded Deep alebo The Forest, je to nová hra, ale aj to by som chcel natočiť. No nie je to až taká nová hra, ale je ešte v alfa verzii, čiže tam je tiež kopec bugov ako v The Forest. Stranded Deep, pardon, že ja sa dneska strašne milím a to nechcem. A proste, že by z toho tiež mohlo byť video, alebo Minecraft nejaké minihry, ak chcete. No proste mi napíšte, ale ja by som asi ten The Forest alebo nejaké iné minihry. Zajícek! Hej, stoj, ty blbečku. Přišel z osinečka. Maso, to čo je za meso? To je dobre proste. Že akože ja ho to vidím už druhýkrát a prvýkrát som ho zabil a som rád, že je to natočené. No ja viem, nejakí iní youtuberi lomeno let's playeri a všetko možné to už videli dávno, ale tak ja to vidím prvýkrát, no už druhýkrát a je to o ním, proste ideme hrať. Och. Tak, že ešte 2 stromy, asi tento a jednu brezu vľavo a ideme sa niekam zabývať asi. Hop. A v prípade môžem natočiť aj z jedného serveru, ak chcete. Asi, hej. Ovce, super. V prvom dieli budeme mať posteľ.
čo je vynikajúce. Tak, ja počkám ešte s tým najedením sa. Hop. Ovectá! Juchu, super. OK, takže asi zabijeme a bude z nej vlna. Je mi to strašne ľúto. Ani náhodou mi ťa nie je ľúto, ale bohužiaľ. Čo len jedna, nemyslíte vážne. Ďalšia, super. Ešte aj tu sú ovce, takže asi prejdeme tuto. Drevo nejaké máme, ale je ho strašne málo, takže tak. No ja viem, tu je il, ale momentálne mne na nič. Hop, druhá ovca, poď sem. Hop. OK, to by sme mali, žrádlo si dáme takto pekne sem. Hop. To mi ešte na nič. Hop, where are you? Sheep, where are you? OK, a teraz som to chcel ísť sem. S tým žraním počkáme ešte, zbytočne im plýtvať nemusíme. No, chápete, nie? OK. OK, sme tu. Hustý, čo je tu? Hop. Vyťažíme, prejdeme. Dostali sme sa na druhú stranu, ty koňo! Uhlie, super. Čiže hneď v prvom dieli bude aj uhlie, no tak to je proste masaker toto dneska. Tomu sa hovorí youtuberské šťastie. Hop. Vyťažím ho a som späť. OK, som späť, vyťažil som to, no to môžete vidieť a asi už sa stmieva, čiže pôjdeme spať. Počkať, hrám na obťažnosti, OK. Ečko. Takto. Počkaj, to nechcem, takto. Budeme mať si vankúšik. Teď sem. Hop. Sem. A asi si tu spravíme nejakú len takú dieru, tam sa vyspíme a ideme pokračovať v našom pátraní na nejaké zabývanie sa. Hop. Hop. Že ste vidíte, no tak tu rozsvietim. Hop, spíme. OK. Tak, to hop. OK, a ideme fuč z tejto diery. Ešte cez to môžeme vyťažiť teoreticky nejaké stromčekyšek. Dreva nie je nikdy dosť, že? Tak a ešte tento napríklad ideme fuč. Hop. Takže prvú noc máme za nami, bez nejakej smrte alebo niečoho. Takže výborné, nie? A teraz kam, že odtiaľto som prišiel, nie? Ja absolútne neviem, však ja som to obišiel teraz, nie? A ja sa z toho jeleň, ale tiež toto je ostrov, čiže to není moc zaujímavý svet. Počkajte, no že ja som odtiaľto prišiel, takže ideme zasa niekam preč, hop. Vod, kde je tá ona? Kde je? Vod, to čo je za bug ešte? Ja ježín. Hop. Vyhral som proti nikomu. Hubový ostrov? Si robí srandu. Hubový ostrov! Ha! To si robí srandu! To si zo mňa robíš prdel! To si zo mňa robíš prdel! To si zo mňa robíš prdel! Ty koňo, to čo je?
Ty koňo. Ty kokos, no tak, toto je proste masaker, toto. Masaker masakrov. Ty, tu si hneď postavím nejaký dom, ale nebojte sa, nezabývam sa tu, alebo... Môžem tu bývať, ale hneď pôjdeme na nejakú lúku, povedzme. Alebo prípade mi napíšte, či tu mám ostať, ale aj tak budem potrebovať nejaké veci z klasickej zeme. Ty koňo, toto je bombový svet, úplne obrovský ostrov a hneď takto na začiatku takto som nečakal. Nemám ani tucha, koľko nahrávame, je tu uhlie a všetko proste, ty koňo. Tak tomuto sa hovorí fakt šťastie. Ja som nikdy, keď som hrával Minecraft Single Survival, som v živote nenašiel takéto niečo. Toto je proste zázrak. Taký hubový ostrov, úplne mega. Hop. Hop. Ale žijem, to je podstatné. Hop. Hop. No a teraz jak dolu. Neďapnem to, že? Radšej nejdem riskovať. Hop, chcem to tu mať pekné. Tak tu si môžeme postaviť nejaký most, len tak. Hop, hop. To si zo mňa robíš. To si zo mňa robíš, ale už naozaj prdel. Ty kole. Ja viem, sa smejeme k baba, ale to je jedno. Ale ty konec, tak toto je proste bombové. Že? A teraz ísť niekam inde. Hop. Že hubový ostrov, nejdem z neho preč, o to sa nebojte, len sa tu si postavíme nejaký taký maličký domeček. Hop, hop, hop. Ale koľko tu máme fuč? Skopeme to tu, aby to vyzeralo nejako prírodne, no. Tu sa, ale nie, že asi tú hlinu nechám, loďku už nemám, čo je totiž veľmi zlé. Hop. Takto. Hop. Hop. A pôjdeme týmto smerom, asi to tam nejako označíme, ale ja neviem, tak ja už navrhujem túto plavbu nehať do ďalšieho videa, možno toto video bude nejaké kratšie, ale... What? To má okno? What? To čo je? To je... ten podmorský svet, no tomuto sa hovorí. To čo je, pomoc? To čo je? To čo po mne hodila? Ty koňo. A teraz som stratený, takže tuto máme ísť niekam, asi. Hej, tuto niekam, lebo tu sa to zdvíja. Či tuto. Light. No tak sa toto dvíja ku pevnine. Tam niečo. Ale tak ty koňa, to som prekvapený, fakt. Alebo nič, my si to teda to video ukončíme, že ja tam dojdem a ukončíme si to. OK, som späť, teraz som sa úplne stratila aj hento, tak tomuto sa hovorí nešťastie, ale to je jedno, to nájdeme proste.
Čiže som myslel, že bojový ostrov bude niekde tam, ale to je jedno. My si to teda ukončíme a ja sa teda s vami lúčim a čau čau.